deň pred nami. Momentálne sme na ceste do Alo, keďže včera som ja postihal dosť obchodov, ale Ľudská ležala, tak som jej slúbil takéto spríjemnenie dňa hneď z rána. Tak ideme navštíviť Alo a potom máme na pláne Notting Hill, ideme pozrieť také tie farebné domčeky a tam nejaký market Ľudská spomínala. Prípadne, až sa nám podarí, tak možno ešte pôjdeme do múzea, ale máme kúpený lístok až na zajtra, takže až by sa náhodou niečo uvoľnilo. Could maybe pave away. No, it's niggas that count the days till I fade away. But you know I always find my way to... A daj nám kokosovú vodu, ja úplne milujem kokosovú vodu. Pôjde grc. Momentálne už čakám pol hoďku v Alo, ale nebudem Ľudsku naháňať. Už konečne. Lately I've been giving down tones and meeting milestones. No way I'm giving all of me. She settled for a left hand with a gem over a piece of me. My mind's always as clear when she done climbing on the top of me. Really by the code, needs you to keep the same energy. I've been this in my sleep, bitch, I got your off muscle memory. Self-love gone missing, I'm right back to claims of needing you. I give you that attention that you craving, got you refueled. For real, I hope you find some sort of peace and all that meditating. I've been looking for mine inside the blood, I'm self-medicated. Bad little vibe, ride or die, she on standby. 30 from 30, I'm not missing if I'm shooting mine. All I ever do. Tieto trhy sme objavili úplnou náhodou cestou v Zalo. A pre tých, ktorých to zaujíma, Ľudská si tam nakoniec nič nekúpila. Ale späť k trhom. Už z diaľky nás zlákali všetky tie vône, takže sme jednoducho museli niečo ochutnať. Ja som začal sushi, ktoré bolo celkom dobré, ale tento sendvič s prošutom a syrom, ten bol výborný. A samozrejme som spravil chuť aj Ľudské, takže nakoniec si dala slané palacinky so šunkou, rukolou a syrom. I think somebody got me right cause I don't really look like what I made it through. People from the past wonder how. Somebody tell the realest niggas this shit live inside you too. I keep a bad little vibe, ride or die, she on standby. I'm 30 for 30, I'm not missing if I'm... Momentálne sa nachádzame v Hyde Parku. Máme namierené do štvrti Notting Hill, ktorá sa preslavila aj filmom Notting Hill, kde hrala Julia Roberts. Myself, I treat the movement like an enterprise. Take a look around, you think we made it to the end of times. How you think I'm up right now, been living on this type of time. Keďže obaja máme veľmi radi zvieratka, v Hyde Parku sme sa tešili najviac na veveričky. Sú úplne zvyknuté na ľudí, takže prídu fakt blízko. Aj keď ich veľa ľudí krmí, radšej by sa nemali, aby si na to nezvykli. Takže sme si ich len užili a natočili pár záberov. Who'd have thought that I'd get my next blessing from some lines? I turned this rap into my profession and defied all their projections. No ceiling on what's manifesting in my mind, cause I get stronger when the pressure build. More hunger, what's next to kill. Grind with the time I had and get paid over time. This so refined, just peep the detail. And it's all for retail. I used to get my inspo from the store that was for... Now we don't cross my mind so much cause everything hot. I don't even check the traffic flow cause everything fly. Before I whips, now I got extra keys. Just text my lady, I'm the greatest. She said yes indeed. Can't play it safe, I'm taking risks cause I know what could be. Where that could lead, you best believe I'll be the first to see. I paid the price to know my worth so I can't work for free. And put my soul in every moment, it's all sacrifice just by what you think worth the bleed. What you think worth the scars. Nie som si úplne istý, či Ľudská vedela, prečo ju natáčam. Snáď za to neschytám potom, keď to video bude pozerať. A teda snažili sme sa navnímať trošku atmosféru týchto uličiek a postupne sme sa dostávali až teda k tým farebným domčekom, ktoré vám za chvíľku ukážem. Ľudí fotí.
páčiť, že nachádzame sa v štvrti Notting Hill a tie domy za mnou kedysi boli farebné, ale domácim sa prestalo páčiť to, že sa sem stále ľudia chodia fotiť a že je tu taká premávka, tak si ich prefarbili. Zhodnotili sme s ľudskou, že štvrť Notting Hill nás až tak nejak neprekvapila. Tešili sme sa na farebné domčeky, teda aspoň ja som sa tešila na ružový, ktorý už je prefarbený na čierno. No, bohužiaľ. A celkovo štvrť pôsobila trošku tak chudobnejšie a menej bezpečne, ale... Tam, kde sme my, tam sa nám akože veľmi páči a naozaj aj na kúsok tam máme super obchody, takže sme spokojní. Dnešný deň zakončíme večerou na úbytku. Boli sme sa nakúpiť, kúpil som si sushi v jednej takej reštike, také krabičke so sebou a boli sme ešte v obchode, čo je super v Anglicku, tak majú to také ako keby meal deal, takže za zvýhodnenú cenu, keď si zoberieme vodu, keď si zoberieme jedlo a ešte k tomu nejaký snack, či už ovocie alebo niečo slané, tak je to potom za nejakých 5 libier. Čiže som zvedavý, jak to bude chutiť. A osvojíme sa zajtra. Tretí deň pred nami a ideme teraz do bezlepkovej pekárni. Ľudská si ide vybrať nejaké pečivo na raňajky a ja si kúpim niekde nejakú kávu a potom sa ideme trošku prejsť. Ideme konečne pozrieť také tie klasické pamiatky, takže Big Ben, London Eye, Tower Bridge. Trošku zasvetla, zatiaľ sme to videli iba v noci a potom večer máme, alebo teda o 4:30 máme naplánované múzeum. Takže, let's go. Momentálne sa nachádzame v centre. A Lucka si bola zobrať bezlepkové pečivo v Copains, ja som si zobral kávu a ideme práve pozrieť Buckinghamský palác a potom ideme pozrieť také tie klasické pamiatky, konečne za svetla, takže Big Ben, London Eye a Tower Bridge. Pozri, ako tam je ľudí. Schválne, skúste tipnúť, koľko stál nákup týchto troch bezlepkových pečív a tejto kávy do komentárov. Ďakujem. Ako hodnotíš tento taste test? Toto mi chutilo. Makový koláčik, ten je super. Potom som mala pistáciové niečo a to mi popravde nechutilo. Akože stalo to asi 15 €. Je to bezlepkové, ale tá plnka je taká divná. Proste nie je to pistáciové maslo, ale neviem, akože to mi moc nechutilo. Ale je to bezlepkové, takže super. Veveričky sú tu naozaj že všade. Práve sme videli Buckinghamský palác a zistili sme, že výmena stráže klasicky býva o 11:00 cez týždeň, ale v nedeľu je to inak, takže odporúčam si pozrieť rozpis. A momentálne sa presúvame k Big Benu a k London Eye. Prechádzame sa po Londýne, už som kávu vypil asi pred 300 hodinou a
Stále mám pohárik. Tu nie sú proste koše. Táto rada za nami, tak všetci čakajú na jednu vec, to je na túto budku, aby sa mohli odfotiť s Big Benom. A zaujímavosť o Big Bene, tak v skutočnosti vlastne tá väža, ktorú vidíme, sa volá Elizabeth Tower a nie Big Ben. Big Ben by mal byť len ten zvon vnútri. Tryna take it as high as it go, I've been by the code, you know how I be. I am a product of putting my curses to rest on my family tree. Can see growth, they tell me they free but they work for the man. I can't relate, I did it on my own. Look how we grow out the concrete, 2 rows, stuck by that code. Kush got me back on the float. I'm really trying my hardest, restraining the masculine urge to show up and glow on these boys, don't tell me I won't. Už som najedený aj ja a reštaurácia bola fajn. Cena síce bola trošku vyššia, mali sme jednu pizzu, jednu čistú vodu a jednu limonádu. Platili sme 28 €, ale tak je to asi v Londýne viac menej normálne. Tešil som sa tam na sírové okraje, ale bohužiaľ tu ich nerobili v tejto pobočke, takže možno inokedy. Been by the code, you know how I be. I am a product of putting my curses to rest on my family tree. Can see growth, they tell me they free but they work for the man. I can't relate, I did it on my own. Look how we grow out the concrete, 2 rows, stuck by that code. I'm tryna take it as high as it go, I've been by the code, you know how I be. I am a product of putting my curses to rest on my family tree. Can see growth, they tell me they free but they work for the man. I can't relate, I did it on my own. Look how we grow out the concrete, 2 rows, stuck by that code. Been by the code, you know how I be. Been by the code, you know how I be. Welcome in my world, this shit not no joke, I'm right at your throat. Hoping you taking the time to cope with me running my race, you not in my pace. These act like I'm not goated, but already know I've been him on the low. I did it myself, I'm fond of the code. I don't need your hand, bitch, I'm good on my own. Táto budova, tá presklená, je Sky Garden a niekde medzi nimi sa nachádza aj Horizon. Tu pôjdeme na tieto výhliadky, obidve sú zadarmo, treba sa ale buknúť dopredu. Mám pocit, že každý tu v Londýne proste má peniaze. Ferrari len tak na ulici. Všade Porsche, BMWčka, Mercedesy, Range Rovery. Zase Porsche. Momentálne idem do múzea. Ľudská sa stále necíti úplne najlepšie, stále jej chrípka pretrváva, ale ona múzeum už videla, takže idem si ho rýchlo obehnúť sám a potom ešte niečo vymyslím.
Musím uznať, že nie som zrovna najväčší fanatik, čo sa týka múzeí. Bolo síce dosť veľké, ale aj napriek tomu som ho obehol celkom rýchlo. Bolo tam strašne veľa ľudí, takže sa mi tam nechcelo byť veľmi dlho. Pozrel som si to, čo mňa najviac zaujímalo a išiel som na ubytko. Zás sme v Ríci, no. Nahovoril som takto na večer ešte ľudsku na cable cars, takže sme prešli metrom cez rieku Temža a teraz znova naspäť sa zvezieme s takou nočnou vyhliadkou a pozrieme si nočné mesto. Sme to zvedaví, vyzerá to pekne, mali by aj svietiť, určite ich natočíme. Ideme na to! Dúfajme, že táto škôlka nepôjde pred nami.